Mázo? No, asi to vyznanie. Význanie. Proste bez toho ty nejde. Do tej izby podkrovnej. Dojde Marika, hej, a bude význanie? No to romantické vyznanie. Romantické význanie, áno. To je krásny moment. Čo si je povedal? Neviem, či je to publikovateľné. Ukážte nám to. Klačal si? Áno. Ukáž, ako to bolo. Poďte sa, tu si došiel si za ňou, hej, tuto si prišiel. Veľmi zle sa klačal, lebo som im požiadal o ruku v balóne. Ty si v balóne klačal? A nebal som sa jak ty. Klakni si. Tak toto vyzeralo. Si ju chytil za ruku, Láska moja. okolo letela vrana, boli v balóne. Krá, rozumiem. A iba dvaja ste boli v balóne? Nie, ešte ten, čo ho obsluhoval. To je veľmi dôležitý článok. To bol určite, lebo ináč by ste odleteli. doleteli. Vy ste doleteli. Ale jaké symbolické, pretože v balóne vlastne si ju zobral na let svojím životom. A ešte stále letíte krásne, pretože ona je na konci a ty na začiatku. Nemohla odmietnúť. Nemohla odmietnúť, lebo ináč by si ju vyhodil von z balóna. To je dosť zásadný moment. Som to poistil. Si to poistil.